Tak ale veď Sofia nepotrebuje rebrík, veď on je ako... Presne. Sám je rebrík ako... Žirafa. Prepač, som sa predstavil, ak pije, jak žirafa. On sa tak musí rozkročiť a tak sa zohne a sa napije. Sorry, kolego. My to je ako keď žirafa hovorí zajacovi, že to čo ty máš za život, že ty sa napiješ, že hneď to máš žalúdku, že to čo, to nič nevychutnáš a zajac. A ty už si niekedy grcala. No, dobre, toľko z detského sveta.